No, Simonka, budeš chodiť so mnou večer, lebo mne sa už nechce, vieš. No, prídeš mi zaklopať na dvere, aj s kočkami horbajovými a budeme tu chodiť. Čo ty na to? No? Dobre, ja tak viem, mám týždňovky. Páči sa vám v tom večer? Do roka týždňovku mám. Čo tu je zaujímavé? Čo máte radi? Ešte nie? Začínate, hej? Jaj. A kružok to je, počkaj, ten divadelný? A hráme sa veselo, jaj. No to budete... Vyslovene dávala na hry, na také veci na tvorivosť. Pani učiteľko, budete mať kopec srandy, na zabaví. Ona je taká veselá. Vysmiata furt. Ja strašne rada bijem deti. A bije deti. Vieš, ja tak strašne rada a normálne mám takú špeciálnu paličku na to. Keď nebudete počúvať, no. Caution. Sudden uncontrolled movements of the muscular anatomy may occur. Do not be afraid. These are the primary frequencies created by the dynamic maximizer. T-minus 5, 4, 3, 2, 1. When I see you, you make me lose all control. Like a fire burning deep in my soul, yeah. And when I feel you, it feels like I'm in heaven. It goes on forever like a diamond of gold. And when I hear you calling, it's like heaven. I'll wait there forever till I'm out. Hej, tak o jednej sa dohodneme, ale že vy musíte byť tak staní na o jednej, než ja vás pol hodiny ešte naháňam po škole. O jednej najlepšie. O jednej tu nikoho nie, ideme tu, ale prezúky všetci musíme mať. Prezúky, ale aké oblečenie. Pozvičíme a potom pôjdeme robiť. Čo vy na to? Môže tak byť? Hej. Uvidíte, budete prísť na budúci týždeň, Ujo vám ukáže. All control, like a fire burning deep in my soul, yeah. And when I feel you, it feels like I'm in heaven. It goes on forever like a diamond of gold. And when I hear you calling, it's like heaven. Čau, čau. Jovi. Simonka, ty si naša bratnička, ona nás má otvára. Pôjdeme ťa odprevadiť, dobre? Čaute. Pozdravte Ujovi. Čau, čau. Heaven, it goes on forever like a diamond of gold. And when I